Takže čaute ľudia, ja som ST a vítam vás u nového videa z Minecraftu. Dneska si urobíme nový svet, lebo ten starý som stratil. Či to necháme vypnuté, tak to by malo byť všetko na normálnom. Všetko je normálne. Tak pomenujem ho tak. Ja dúfam, že sa to už nebude sekať ako na tom minulom. Lebo ak aj, tak mám problém. No tak to som spavnul fakt dobre. Čo najďalej od toho. Nechcel by som od nich teraz dostať. Keď od nich dostanem, budem veľmi smutný. Nechcem zomrieť hneď na začiatku, samozrejme nikto nechce zomrieť hneď na začiatku. No. Zoberiem si logy, spravím z nich plenky, styky. A idem na stone, kde? Tu je stone. Aha, mega veľká kejva. Tak tu bude mať dom. Tak tu budem mať dom na 100%. Tu takto, kámo. No tak, tu to vyzerá strašne pekne. Spravím si drevený pickaxe. No. Naťažím si stony. Spravím si stoneový pickaxe. Vyťažím irony. Iba jeden, škoda. No, doťažím ostatné irony. A som asi slepý, ja som tam videl mineshaft. No. Teraz potrebujem 14, aby som mal veľmi dobré veci. Tak. To znamená, že sem zoberieme styky. Takto. Nie. Spravil zle. Takto iba. To je sekera, lopata, meč. A ešte aj na pec. Pec, sekera, meč. Lopata. Toto. Beriem crafting. Nie sú takto blízko nejaké kouly? Asi nie. Strašne nebezpečná kývka. Kouly. No. Zatiaľ, kým ich tu ja budem ťažiť, môžem dať vypaliť ten jeden iron. Spravím si rovno shield, lebo som videl skeletóna. A kde tuto? Tam, kde som videl skeletóna. A nechcem od neho momentálne dostať. Tak ja dúfam, že od neho ani nedostanem. Nejak moc zubu. Nechcem byť mŕtvý rovno teraz. To už musí byť ten jeden iron spravený. Tak pekne. Zoberieme si to. Spravím si rovno ten shield, jak som povedal. Ten shield si dáme rovno do tej druhej ruky. A tam som mŕtvý, keď skočím. By som ja tak aspoň povedal. Ja dúfam, že ale nie. Ja viem, že vy teraz nič skoro nevidíte, ale ja vidím.
Vidím veľa. Okay. Tam keď skočím som mŕtvy. Na 100%. Ok, to sú irony. Sú takto irony aj dole. Nie sú asi. Tak. Idem o 3 bloky takto. A idem dole. Hľadám, nejak sa nezraním. Až moc. Ok, to som pri Deep Slate. Ukáž, som dole. Aha. Rovno tu je ametist. Ešte by som sa prekopal. Tu. Skúsim. Dobre, to bol dobrý nápad, tu padnúť. Ok, tam sú irony. A to je nejaká jaskyňa. Do nej sa chcem ísť pozrieť. Ok, rovno lapis na začiatok. Irony si tu vyťažím. Tak asi tu zoberiem ten lapis, keď tak už. Ešte pár ironov potrebujem. Tam dole nejdem, tam bolo strašne veľa monstier a ja ešte nemám toľko armoru ani žiadnych takých dobrých vecí, aby som dal tie mobky, čo tam sú. Au, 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 au. Mini zombík. No a nemám jedlo. Aspoň nejaké jedlo. No to už není nič, to budem musieť ísť dole. Tam zabiť zombíkov. Zobrať si to ich mäso skazené. Iná možnosť není. Najbližšie irony sú tam. Ale ja mám 3,5 srdiečka, takže to nemám šancu prežiť. Jedine, že by som sa začal kopať a kde sem. Alebo aspoň dúfam, že nespadnem že nikde do lavy. Jak? Dobre, budem si znova začať. Od začiatku. To bola moc veľká kejvka. Ja len dúfam, že to pôjde, kamo. Že aspoň dohrám ten Minecraft. Lebo ja som nikdy v živote nevyhral Minecraft. Našiel som diamanty v survivali a nikdy v živote som nezabil draka. Ale že nikdy. Tak ja dúfam, že sa mi to podarí. Lebo ak sa mi to nepodarí, tak ja neviem, čo spravím. Tak je tu, takto týmto smerom by mala byť tá kejvka. Tak ja dúfam, že tam ešte stihnem, že tam ešte stihnem dobehnúť, takým sa mi nedespavnú veci. Aj keď ja by som išiel tuto do takej kejvky, ktorú som tu videl,
Hneď keď som sa spavnul. Tu možno budú tie cobblestone rýchlejšie. Alebo možno ani nie. Ako tam vidím tam toho creepera, tak asi to nebude úplne bezpečné. Ja si tu potrebujem spraviť toto. Zobrať si tú sekeru. Ísť tu. Zabiť toho creepera. To je jediná hrozba. Jediná taká veľká hrozba. No, už není. Už to je iba zombík veľká hrozba. OK. Tak idem sem. Ideme si naťažiť drevo. Teda kameň. Začneme od znova. Lebo to som teda nečakal. Až takto rovno na začiatku zomrem. To som čakal takedy v 7. dieli možno. Toto sériu mám od Pedra ako keby. Pedro robil, ne, proste survival. Ale mňa strašne baví hrať survival. No. Môžem si ešte spraviť aj 5 rovno, keď už som pri tom. Takto. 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 No. A ideme do cavey. Sa popozerať, či tu nie sú irony. Nie, irony tu nie sú. Tak tam do tej caveky už nejdem. Tam do tej cavey ma už nedostaneš. Nikdy v živote. A som zase najprv na tých pillagerov. Čakali, ja som držal shield. Jak to, že ma strelili? A si mali za mnou bol čo jeden. Tak to som trochu nedomyslel, ak bol aj za mnou. Koľko je tu tých koulov, ale to je dobré pre mňa. Aspoň nemusím ísť v najbližšej dobe ťažiť koul. Prosím. Ja som ale obklopený týmto ice spikami. Nechcem bývať v ice spikoch. No. No jasné, tento mi to ešte chýbal. Ešte lepšie. Ešte aj tí mi tu chýbali. Tak si spravím loď. Nechcem tu byť mŕtvý rovno. Od začiatku. A ideme plávať. Ideme sa odplaviť preč. Takže v tejto hore by bol úplne pekný dom. Ale sa mi nechce riskovať. Sa mi tam celý rozpustí. Už napríklad pôjdem, vyliem tomu milú lávu a mám po dome. Nechcem to úplne risknúť. Tak ja si zájdem sem.
Jak to, že tu nič není? To není normálne, aby tu nič nebolo. Ja chcem planinu. Prosím. Prosím, ja chcem nejakú planinu. Aby som rád nejakú planinu. Alebo aspoň nejaké hory. Na horách bude pekný dom. Konečne. Konečne normálny bióm. Tento nemá mláďa, pritom môžem byť. Hneď na hre, ako ho hitnem. Tak nič. Neviem, zaujímavé. Jasné, kam pavúk. Nie, poď rýchlo na tú druhú stranu. Nemôžem dostať takto. Takúto biedu ja nemôžem dostať. Nemôžem dostať takto. Od pavúka, kámo. No a už nemám hunger. Prosím, nejaká kravička. Alebo dačo. Tekvice, no tak to mi vlastne nepomôže. Je kravička. Kravičky. Veľa kraviček. Tak to je dobré, že to sú kravičky. Z tejto nepadlo mäso. Z tejto už vypadlo mäsko. Tak. A tam je ten bióm, no tak do toho biomu nejdem, idem úplne na opačnú stranu od neho. To takto spravím. Takto. A natlačím si veľa dreva. A potom si tu postavám dom. Tam sa Minecraft nejak buguje. Asi aj. Ja viem, že vy teraz úplne nič nevidíte. Tak počkajte, ja vám z tej hry spravím trochu lepšie. Tak nech aspoň čo vidíte. Ja vidím, ale vy možno nie. Alebo aspoň ja to tak na druhom monitore vidím. Že vy nič nevidíte. OK. No. OK, a ešte. Tento jeden strom by mal stačiť a už. Podľa mňa mám dosť na dom. Skoro 2 staky by malo stačiť určite. Hovorím, skoro 2 staky. Teraz nás nejaké dobré miesto na dom. A ja som spokojný s týmto dielom zatiaľ. Škoda, že to je vesnica. No zombík. To mi chýbalo. Bojovať ešte aj so zombíkom. Jau, kámo, to čo je za pavúka Rambo? To čo je za Rambo pavúka, kámo? Enderman. S ním fatiť nechcem. Kámo. Kde som? No tak to je obrovský les. Nemám ani jeden iron, to je ten problém. Už ani bežať nemôžem. To sú tie zlé veci. Kámo, to sú iba zlé veci. Nemôžem bežať. Nemám hunger. Nemôžem nič. Nemôžem sa aj healovať. Mám trochu mesa iba. Yes. Budem môcť behať aspoň trochu.
ja len dúfam, že sa vám tento diel z Minecraftu zatiaľ páči. A dúfam, že sa vám aj bude páčiť, ak natočím ďalší diel. Ale títo dvaja creepery sa mi tu nepáčia. Fúch, kamo. Tak teraz som tu stal, kamo, taký šok. Fúch. Irony, moje prvé irony. No, vlastne nie prvé. Ale prvé vykopané. Tak. A ešte jeden iron. Aby som mal aj na shield, aby som sa mal čím brániť aspoň. Wow. Tam sú irony. Ale to ja riskovať nebudem také. No. Môj počítač nejak divne hučí. To sa mi nepáči. Yes. Môžem to teraz konečne vypáliť, ale to dám vypáliť až takže keď budem doma. Už akože doma. Yes! Našiel som. Toto som chcel. Tu budem bývať. A teraz. Tu si postavím normálne dom a toto budem chrániť tých villagerov najviac na svete. Nech si potom nemusím nosiť tých villagerov nejak ďaleko. Tak budem bývať tu a rovno proste to s nimi spravím. Oh, smoker. To je normálne sliepka. Teda krava. Ktorá sa dostala von. Tak, zabijeme ju. Iron Golema necháme žiť, nech ma to obráni. Zatiaľ to budem potrebovať. No ale potom už v tých ďalších fázach to potrebovať moc nebudem. Ja som tuto nechal ten smoker. Takže si to nechám vypáliť toto. Najem sa. Spravím dom. No a keď spravím ten dom, tak dúfam, že sa mi to nejak podarí, ten dom. Najem sa, konečne, jedlo. A vidíme sa v ďalšom dieli. Ja toto zatiaľ postavím ten dom, tak kde tam hore, pri tomto dome, tam kde postavím. A vidím sa v ďalšieho videa. Tak, zatiaľ, čaute.